Vadual Logistik to je moderná a dynamická dopravno-zasielateľská firma zabezpečujúca komplexnú škálu všetkých logistických činností. Biele ponožky, biela lisina. Hľadajte, kto je to? Budeš robiť zle, tak potom nepoutekáš, lebo pôjdeš v marci, ideš zase do Senice. Ide normálne zase pracovať. Pôjde do tréningu? Do tréningu, áno. Teraz nech trochu odpočíva. No tak, normálne cez noha majú škoda, to je taký zvláštny kôň. No, to je normálne, on tady bude rechtať a bude tady behať taký, jak hlúpý, keby bol. No. Sen dostavil se náhle, vyšel rovnou z téhle knížky, že jsem potkal hráče a on mi povídal, chlapče, ten, kdo umí hrát, musí číst lidem tváří, poznat, o co kráčí a co chtějí v očích skrýt. Vím, v čem ty děláš chyby, chtěl bys víc, než můžeš ztratit, ten, kdo prohrál, musí platit, tak nech si poradit. Na botách jen prach a bláto, ten, kdo psal tenhle román, neměl vůbec ponětí, jak mě to naví. Hned bych s tebou, chlapče, měnil, jestli chceš, tak aspoň chvíli, buď obávaným hráčem a měj nohy toulaví. Život je hrou vyhranou, když zvedneš sázky, doufej a nevzdávej, hraj klidně dál, štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, zač bys potom stál. Keď vyhral Vadual, to nám ešte tak ani nedošlo, áno, lebo mali sme prvého koňa Vaduala a začal celku hneď jak dvojročný, vyhral v Rakúsku prekvapivo a vtedy nás to tak chytilo a potom on už sa zaradil už v tých 3 rokoch, v druhej polovici roka už medzi tých špičkových vytrvalcov, tam už sme rátali s nejakými úspechami, ale potom bola 5 rokov pauza. Áno, a nič. Ešte vďaka Bohu, že sa Jurigovcom darilo Emopu. Áno, že sme to brali jak naše, tu na odtiaľto. Víťazstva, mali sme z toho takú istú radosť, keby naše kone mali úspechy, ale... A potom teda ten Vandual bola taká veľká radosť, lebo to bolo tak po 5 rokoch, áno, že my sme už nejaký úspech zažili, čakali sme, že budú aj ďalšie. A nič. Takže, a nemohli sme to nejak ovplyvniť. Takže, ale Vandual vždy bude ikona proste. To, aj teraz, keď na otcovo naliehanie sme ho vrátili na dráhu, že proste tu robil zlé a tak také očakávanie, také tešenie sa na jeho výkon, na jeho spôsob. Tak proste bol to taký zakladateľ, je to ikona, on by vedel určite aj skákať, aj Zuzka nás tu prehovárala, že dať ho do prekážok, ale tam Monika, jak kvázi majiteľka, ktorá ho dostala k narodeninám, s tým nesúhlasila, že Vaduala nie, ona už s každým ďalším bude súhlasiť, len Vaduala nie. No, takže tak. A vy ste sa kedy vlastne dostali ku koňom a konkrétne kto ste ho vy? Nie, ke koňom som sa ja dostal strašne dávno, keď som bol chlapec ešte. Keď som bol chlapec, tak to znamená, že ja som sa dostal ku koňom de facto v 15 rokoch. No a tak sme mali kone, no ale tak také poľnohospodárske, mali sme kúsok pola, no a tak to sme robili. Otec robil väčšinou furt niekde v teréne na Ostravsku a tak dekadín a mama doma, ako domáca. No a teti jak hadov, no a tak to bolo na 6. No a však už som došla tá demokracia, družstva nastali, no ja som bol ve Špečincách, v takej poľnohospodárskej škole, v takém učilišti, no a tak naraz musel dojít otec dom z práce, teda z roboty,
No a že robiť na ten polin, tak som musel jazd tej odejít, no tak som sa potom otal tady furt pri tých koňoch, doma sme mali konie, no a tak sme začínali. No ja som potom robil na kamionce 22 rokov, to už sa pomaly nedalo. Tady v ten polnohospodár, to je doblné, no tak to je. A dneska je to zase je špatné. A potom som v 70. roku odišiel na ČSAD a tak som tam ostal až do káca, teda, než som išiel do dôchodku. No ale do dôchodku, čo by do dôchodku? No, tak bola kedy 55 rokov, keď mal už na tej kamionce, to už bolo starý, no tak už nemôžete to robiť, to už musíte i to robiť, no tak potom sme začali súkromníčiť. Jednu áviu sme začali robiť, no a dneska sme teda dostali sa takto, dneska sme tam, už máme tam tu, no takže takáto je situácia, no. Vaše meno vlastne prišlo tak nejako do povedomia v súvislosti s chovnou kobylou Viazmou, ktorá dala túto Vaduala úspešného. Ako ste sa k nej dostali, k Viazme? Prosím? Ako ste sa dostali k Viazme? To sa kúpila som, myslím, od Dunára, no a tak to znamená, že narodil sa tento Vaduál, no a však vňučka Monika, tá strašne behala furt po levároch, tam bola stále, no a tak keď sa narodil to žriebe Vaduál, tak to znamená, daj mu meno Vaduál, no daj mu Vaduál, tak potom ho kúpili, no tak to sme sa pri nej začali, no tak už sme potom začali takto bojovať, no a už je dobojované, no a zle, mali sme jedného konia, dneska ich máme ani 10, lebo 11, a čo teraz s nima, no že? A ešte aj takého to kúpi, ktorý nechce poslúchať, ktorý neuteká, no. Tak ale keď sa vrátime konkrétne k tej rodine od tej Viazmy, tak tá uteká veľmi dobre. Konkrétne teraz aj Vaduál túto sezónu áno, dobre, no perfektne. Viazma ja ani to už by vám musel druhý povedať nejak skúrej, čo snad, jaký ten rodokmen, to ja vám ani neviem povedať, lebo my už sme ju dostali sem aj tohoto Vaduála, no a tak potom dostala nejaký nádor, mala na plúcach, no a tak uhynula. Tak tento druhý Vagoš, čo je tam, to je teda sirota, no tak mal pres pol roka mala, keď ho museli sme ju utratiť, v Brne ju utratili, no takže nedalo sa, 17 rokov mala, tak sa nedalo tam nejak robiť, že niečo s ňou, no tak utratili sa na tento Vagoš, tento neposlúcha, tento by mal byť lepší. Tento dvojroček, no tak ale zlé, no. Vidíme, čo bude robiť. A dneska sme tam dali jedného Vuelta, tak ten je tam 14 dní, no a tak to znamená, že uvidíme, co s ním Zuzka potom dokáže. To už je zase potom na nich. My môžeme tady ho odchovať, no ale potom už ďalej ide preč, už ide do neho, už ide do tréninku. No. A podľa čoho vyberáte vlastne plemeníkov k vašim kobylám? To už vyberajú. To už ani my nevybírame, to už vybírajú potom oni, keď je na pajedlách, tak to znamená, že to už oni tam posúdia, títo odborníci, tú krva jedno s druhým, no, tak podľa toho to vyberajú. No ja ináč, ja som ze starej gardy, ja na to moc nedám, no ale tak nedá sa nič robiť, musím sa prispôsobiť. No ale nejak na to nedám, no tak to sú aj toto, no tak keď dojdete do Bádenu a budú tam tahať konia takto na lane nejakého zdochnutého, no tak má dobrého oca, dobrú mamu, tak je to hrdina, no, neviem. Keď ide inžinier z inžinierku, tak to znamená, že musíme ten inžiniera, ne? Tak inší nemôže byť, no. Taká to je bohužiaľ situácia, no tak to je to aj u tohoto, no však tento nemal ani nejakých takých 100%. No a takže tak to je ten noble patriarcha, to nebol nejaký hrdina, no. Tak neviem, jestli po ňom utekalo málo, no tak tento utekal, no tak to je. A tak ono, najhoršie je to, že snad ke koňom by sa nemali rátať roky, ale pomaly kroky. Čo s ním, čo chcete. Aby on, skratke, musíte kolo neho chodiť, to není, že snad mu dneska nasypeme, musí to kontrolovať trocha, čo teda. Toto si myslím, že je na Slovensku veľký problém, že ubúda chovateľov. Keby tých chovateľov bolo viacej. Nehovorím, že musia samozrejme, že behať jednotkové, ale nech behajú aj prevádzkové dostihy, ktoré im istotne budú robiť radosť, že tie koníky budú vyhrávať. A toto si myslím, že by sa malo aj v rámci Slovenska trošku viacej podporovať ten chov, lebo keď budú chovatelia, tak ľahko neodídu od tých koní. Lebo vybudujú si postupom času k tomu vzťah. A budú si ich vážiť, tí koníky, budú ich mať radi a budú sa o nich starať. A to je záruka, že ten dosťový šport sa na Slovensku bude rozvíjať. Keď tu nebudú chovatelia, není to isté. Kúpíš si koňa, tak dobre, tak kúpim, dám preč. A na druhýkrát nekúpim, hotovo, stačí. I když ne všemu rozumím,
tak stejně mi tu chybí, jak pátí krajinou, s tím se zkrátka smířit neumím. Tak se ptám, když se slunce k horám nakloní, já se ptám, když mě jarní vánek dohoní, jak chcete žít, jak chcete žít bez koní. No, říkáme, že huncut, nechcem jináč povídat, jak jsme mu začali říkat, no, co nepasuje. Hodina z prvé žriebe. A s kým? Aj ten chov, že nebolo to bez koní, áno, aj do tej Senice. Už sa tak nechodilo často do Senice, no ale hovorím, s tými Jurigovcami, to bolo super, že ním sa darilo proste, takže že sme chodili do Prahy, na derby, tam, takže stále pri tých koňoch vás malo čo držať. Tešíte sa na budúci rok na Vagoša? Tešíme sa veľmi, hlavne teda Zuzka nás tu očkuje, trénerka, že je to veľmi dobrý kôň, ktorý nemecké importy v tréningu bez problémov poráža, má takisto obrovské zrýchlenie, rýchlosť. Ja si tak pamätám v padoku, keď sme boli a pýtal sa ťa anglický žokej Gary Hint, sa jej pýtala, čo rýchlosť, jak? Rýchly, veľmi rýchly, no, ale potom to nejako neukázal dosť. Boli sme sklamaní. My sme pomaly rátali, že karpatskú cenu vyhrá, no a taký to bol výbuch, no tak uvidíme. Tak v práci mi sa javil, on v práci ozaj chodil veľmi dobre, len to pravdepodobne tam ten Rainbow sa trošku tak podpísal, že je trošku taký hektický. Že stane sa nejaký problém, niekto do neho narazí, on strašne uteká tak hekticky, vyplýtva energiou, ani na záver. Už ja sa teda nemôžem baviť, lebo starenka je v kostele a starenka po starenke do kostela, tak ináč budem klačať na polenku. Kto má hlavné slovo? Senior či junior? Ja som tady sluha. Čo by ste si mysleli? A tak, jaké slovo? No? Tu na pri koňoch senior. Ako to, no ale tady to si... On je tvrdohlavý jak hrom. Tu teda posledná, to žriebe z tej bory. To, čo sme to hovorili, to rekordné, čo nepamätajú pamätníci, 40 dní prenosené. Typy. No. Ja bych si ešte to nenarodené chycil jediné. Áno? No, tú trúbelu, no. Tu je čakací typ. Tak zatiaľ osvedčené všetko je z tej Britney, aj tá Brilliant, aj exteriérovo vyzerá pekne tá kobylka. Tá je, tá. Táto? Takže Britney, hej? No. Temperature Britney. A volá sa Brilliant. Keď žriebe bude najlepší. To by to byť, kde je ona, malá Brilliant. To je ona. Tak to máte rovnaký typ ako trénerka? Aj Zuzka by má taký typ. Toto je tady ošetrovateľka koní, lebo chovateľka, lebo ja neviem čo. No ale dobre, však vidíte, jak to vypadá všetko. Takto to je. Tak sú tí kone krotké, to je zásluha jej. To je všetko jej zásluha, no. Ďakujeme. Tejto je zásluha, potom ďalší zásluha bude tady tejto, no. Tak to znamená, že ani zrobiť. To ešte není isté. Ale ktorý bude najrýchlejší, podľa teba? Ty tak pozrieš. Len tá boršika vyzerá byť dobre. Ktorá to je? Táto. Z tej borsaliny prvé žriebe. Drncáme se po nocích, po skladech a podocích, při hvězdách i vánicích, po okreskách, dálnicích já a můj kamion s paprikou za milion. Zdravej náklad vozíme, až se toho hrozíme, my jsme Čechů naděje, že nechytnou kurděje já a můj kamion s
paprikou za milión.